S mužstvom z Izraela nehrávame často, preto sme sa na to veľmi poctivo, zodpovedne, hlavne takticky pripravovali. Chceli sme ich poraziť, čo sa nám podarilo, a pozeráme sa už na ligu a na tie veci, ktoré s ňou súvisia. To znamená nový štadión, krásny súperi a veľmi príjemná súťaž, ktorej my máme radosť.